Fašiangy, obdobie bohaté na pestrofarebné masky, sprievody, plesy, zabíjačky a rôzne špeciality. Deň plný zábavy, ukážku tradičnej zabíjačky spojené s ochutnávkou špecialít a kultúrny program si počas fašiangového obdobia pripravilo na sobotu 10. februára mesto Brezová pod Bradlom v spolupráci s dobrovoľným hasičským zborom, technickými službami a folklórnym súborom Brezová. Na podujatí fašiangy na námestí Milana Rastislava Štefánika bude pre návštevníkov od 9. hodiny pripravená ukážka tradičnej zabíjačky, ponúkať budú aj tradičné zabíjačkové a fašiangové dobroty, na ktorých si budete môcť pochutnať a ktoré budú pre vás pripravené z kvalitných surovín. Oblečte svoje deti do fašiangových kostýmov a masiek a pridajte sa o 10. hodine k veselému sprievodu členov folklórneho súboru Brezová. Spolu s nimi si zaspievate a zatancujete, spoločnými silami vytvoríte slamenného panáka ako jednu z mnohých tradičných ľudových masiek na Slovensku. Na záver vystúpenia folklórneho súboru sa s nimi naučíte nový tanec. Zábava bude pokračovať aj po vystúpení súboru. O dobrú hudbu a fašiangovú atmosféru sa postarajú heligonkári z Prietrže. Neváhajte a príďte na fašiang do Brezovej pod Bradlom v sobotu 10. februára od 9. hodiny.